Basketbalisti prvého basketbalového klubu v Michalovciach sa pripravujú na novú sezónu. Tréningy začali v nových priestoroch športovej haly Gymnázia Pavla Horova. Sezónu sme skončili v máji a všetky kategórie vlastne trénovali až do júla. A v júli sme mali celý júl, bola prestávka a na plný tréning sme nabehli vlastne teraz, 4. júla. Celý august je vlastne vonku, kondičná príprava a teraz koncom augusta 1 alebo 2 tréningy absolvujeme v hale. Muži majú asi 50/50, 50% vonku, 50% dnu a títo kadeti vlastne sa pripravujú všetko vlastne v telocvični tu. Mužov čakajú 2 turnaje, čo je ešte dôležitá zmena, že muži sa prihlásili do regionálnej súťaže, do 2. ligy. Ešte toho roku chceme znovu spraviť ďalšiu vekovú kategóriu mladšiu, spraviť nábor. Čiže rozhodli sme sa tak, že muži trošku sme ustúpili z našich pozícií, išli sme do 2. ligy, samozrejme cieľ bude postúpiť znovu do 1. ligy. No. V závere sezóny sa zranil náš pivot Andrej Tebeliak, on bude rok rehabilitovať, ale máme prísľub, že sa chce vrátiť znovu. A prakticky kader ostal nezmenený aj na všetkých juniorov, lebo všetci buď idú do školy, do Košic alebo do Prešova, alebo prakticky ostávajú tu v Michalovciach. Čiže budú sa pripravovať s nami a žiadna iná zmena vlastne okrem toho Andreja nenastala. 10. septembra idú kadeti na Ukrajinu na turnaj. Muži taktiež v septembri čakajú nás 2 prípravné turnaje, jeden v Sabinove, v Prešove a jeden tu v Michalovciach. A tie mládežnícke kategórie nižšie, tie budú malé prípravné zápasy buď medzi sebou, alebo s dievčatami michalovskými, alebo tak.